Chceli si ďalšieho chlapa v domácnosti? Tu ho máte. Miesto toho, aby som si točil video presne o tom, o čom chcem si ho točiť, sa tu s presovaním nábytku, aby som si ho ne***pal s savom, keď tu striekam poľňaté plesne. Dneska som mal na pláne začať pôvodne úplne inak, ale ako vždycky nevydalo a musel som sa pustiť ešte na inú vec, pretože mám málo času a inokedy by som sa už do toho nepustil. A to boli tie plesne, ktoré tu mám, lebo neviem prečo, ale už tretíkrát za pol roka riešim plesne a v živote sa mi nestalo, že by ich tu bolo toľko, hej. Stalo sa, že bolo trocha okolo okien, dajme tomu, že sa zle vetralo alebo čo. Ale toto, čo ti hrabe? Veď to mám natočené, tu ti to troška prestrihnem, hej, niekde sem to pacnem. No ale dobre, mám to nastriekané, teda aspoň väčšinu bytu, lebo nad posteľ nemám žiadnu plachtu, takže to nejdem tam teraz striekať. A tam zase toho až toľko není. Najkritickejšia bola obývačka a kuchyňa. Kašľal pes plesne, poďme sa pustiť na to, čo som chcel robiť v tomto videu. Ďalšou časťou tohto videa je, ako sa správne starať o svoj počítač. Tí, čo ma poznajú, vedia, že mimo toho, že som veľký beťar, tak som aj veľký nerd. Mám na YouTube aj pár videí z toho, jak som skladal počítač, alebo ako som vám predstavil moju hernú zostavu. No a tentokrát si ukážeme, ako sa správne starať o počítač. Hej, nemusíš sa ničoho báť, zvládne to aj človek, kto má ruky takto. Hej, pozri sa na mňa. Čo budeš potrebovať na takéto hlboké čistenie, na taký deep cleaning, sú v podstate len dve veci. Hej, sú to šrobováky, aby sa do počítača vedel dostať. Ja mám takúto sadu z Lidla, ktorá ma stála, ja neviem, 5 eur, možno v tom čase, možno to bolo 8, neviem, trepem teraz. No a ja ju používam na všetko, hej, čiže není to len na počítač, ja to mám na hokejky, keď si mením čepel, mám to na nahodenie kotla napríklad v zime, keď mi vypadne. Alebo to mám teda takto na počítač, robím s tým čokoľvek mi treba prišrobovať, tak je to taká malá univerzálna sada, niečo čo by chlap v domácnosti mal mať. Hej, čiže sada šrobovačikov takto. Keď nemáš uťahovačku, toto je prvá vec, taká záchrana na všetko. A druhá vec, ktorú budeš potrebovať na takéto hĺbkové čistenie počítača, je vzduch. No dobre, ja som sa takto presunul troška dozadu a ideme si vysvetľovať, čo budeme robiť, hej, čiže tam vpredu, takto tu, sú také 3 vetráky, vidíš ich tam, hej. Tu je ďalší vetrák, to je vetrák od procesoru, no a pod touto tehlou, čo tu je, cez celú túto čiaru, tak tam sú ďalšie 3 vetráky. Čo ty spravíš, je, že zoberieš ten vzduch a nastrikaš to tam, lebo vidíš, že sú tam usadeniny prachu, hej, také chumáče, až by sa to dalo nazvať. Počítač teda fachčí, no a tým pádom máme vyčistené, hej, čo sa týka vnútra. Samozrejme dá sa to spraviť oveľa komplikovanejšie, dá sa povyberať každú jednu súčiastku vyčistiť od prachu do hĺblej hĺbky, ale toto úplný takýto základ nám bohate stačí na to, aby nám ten počítač bežal presne tak, ako má a aby sa neprehrieval zbytočne, hej. Čiže hlavne vyčistiť tie vetráky, lebo keď sa zanesú vetráky a keď sa zanesú všetky tie mriežky medzi nimi, tak z toho vieš mať o dosť vyššie teploty a menší výkon. Čiže ak náhodou máš nejaký doma pomalý počítač, iba stiahni bočnicu, vyfúkaj odtiaľ všetok prach, videl si aké chumáče som vyťahol odtiaľ ja. No a to čo sa týka čistenia počítača, čo sa týka čistenia počítačového stolíka, na to sa ideme pustiť teraz. A že sa mi do toho sakra nechce. Ale dobre, nevadí. Dáme tomu 5 minút, za 5 minút ho máme vyčistený a môžeme ísť na kávičku.
No dobre, a keďže sme si zarobili takto krásneho túrka do skla, tak ja to vidím tak, že si ideme k nemu spraviť aj nejaký dezert. Tiramisu. Čo na také tiramisu budeš teda potrebovať? Základ sú piškoty, hej, použiješ dlhé piškoty, pretože sú lepšie a používajú sa do tiramisu, takže si zoberieš dlhé piškoty. Ďalej je to syr mascarpone, hej, dajú sa nájsť aj kadejaké iné náhrady, ale my si dneska spravíme čo najviac originálne tiramisu, takže použijeme mascarpone. Koľko? Vieš čo, ja to dávam zhruba od oka, jedna táto dozička, čo to váži? 250 gramov, na to dám 2 vajíčka, keď robím väčšiu porciu, tak dám 500 gramov, 4 vajíčka. Ďalej, čo budeš potrebovať, je kakao na posypanie na vrch, káva, ktorú sme si pred chvíľou zaliali do misky. Ja použijem rum, aby to malo trošička grády, no a práškový cukor. Nič viac, pár surovín, vymixuješ vajíčka s cukrom, pridáš mascarpone, jemne to premiešaš, no a potom už len vrstvuješ. No veď sleduj, ak sa to robí. Čo s vajíčkami potrebujeme dostať, to je žltko. Čiže žltko použijeme, bielko dáme bokom. Do ešte, že som to nespravil úplne naopak. Nevadí. Počkaj, ale ja sa vynájdem. Čekuj to. Zoberiem ďalšiu misku. Sem dám jedno žltko. Toto mi zostalo celé. Šup, druhé žltko. Výborne. A teraz to máme tak, ako to máme do správnosti. More ešte, že som není mongol úplne. Má ti vzniknúť takáto krásna vajíčková pena. No a do nej teraz chytíš to mascarpone a pekne to do toho vmiešaš. Hej, pomaličky, nech ti nezgrcne tá pena. Takto sa s tým pomaličky vyhráš, až to budeš mať penu. No a medzi časom nám chladne tá káva, čo sme si tu spravili. Dobre, krém máme vymiešaný, káva nám trocha vychladla. Čo spravíme teraz je, že si zoberieme takto náš rum. No a prilejeme si ho takto trošička do kávy. Dá nám to do tej kávy takú tú rumovú arómu. Kto by to bol povedal, že rum dá rumovú arómu do kávy. No a potom už iba budeš brať piškotu, namočíš z jednej z druhej. Nemusíš ju tam mať dlho. Zlomíš ju a ja si to takto ukladám do pohárikov, hej. Môžeš si to dať do čoho chceš, do misky. No ale mne to príde takto, v takomto poháriku, čo to je, dvojdecový pohárik. Úplne ideálne množstvo, pretože chytíš to, aj sa z toho relatívne naješ, aj ťa to trošička zasytí, aj si pochutnáš a nie je to zase nejak prehnane veľa, ani prehnane málo. Je to tak akurát. Čiže chytím, dám, zoberiem ďalšiu, chytím. Ja dávam takto, že 3 kúsky do jedného pohárika a už potom začínam ďalší. Čiže takto si to vlastne navrstvíme. Jedna mi zostala. No, rumová piškota. Bomba. No a keď tam máme vrstvu piškot, tak už len zoberieš takto krém, počkaj, aby mi nekydol, no a pacneš ho tam, hej. Dobre, druhú polku krému si necháme na ďalšiu vrstvu, no a ideme znova, hej, piškota. Troška to zatlačíš, ježiš, aké nešťastie, že mi zase zostala jedna navyše, no, ja to obetujem. No a vyškrabíme tam ten zvyšný krém, hej. Teraz to už s tou lyžičkou len takto pekne zarovnáš, hej, takto si točíš ten pohárik, mám vyskáče, takže celkom fajn sa mi to točí a pekne si to zarovnáš, tú poslednú vrchnú vrstvu. No a posledná vec, ktorú spravíš na záver, je to, že keď to máš takto pekne zarovnané, hej, ja to ukážem, hej, takto pekne zarovnané, šťuk, takto sme to pekne zarovnali do pohárika. A keď to takto máš, tak už len zoberieš kakao, zoberieš sitko a pekne si ich pokakauješ z vrchu. Nemusíš sa báť, že to preženeš s tým, poriadne tam toho dáme, nech to má zase ďalšiu chuť. Tada, celý recept hotový. No a tak toto vyzerá, hej, finálny produkt, takýto pohárik plný piškot a krému, hej, tiramisu. Zase je to jeden taký z tých úplne jednoduchých, blbcov zdorných dezertov, pri ktorých nemáš čo pokaziť. Dokonca ti tam ani nemá čo zhorieť, hej. Úplne easy recept za 15 minút zbúchaný. Budeš mať nejakú rýchlu návštevu, hej, nečakanú.
Chytíš piškoty, namočíš ich do kávy, vymiešaš to buď s tým mascarpone, alebo to vymiešaš nejakým neochuteným syrokrémom, hej, nejaký, nie je tou karičkou samozrejme, ale sú aj také syry, ktoré sú není mascarpone a robia sa na podobný spôsob, hej. Viem, že Lučina niečo také robí. Posypeš to kakaom a tada, máš dezert pre svoju návštevu. Dobre, ja by som to tu asi ukončil. Ak sa ti video páčilo, tak nezabudni plesknúť like. Ja si idem dať túto kávičku, dezert a ponáhľam sa do roboty. Nezabúdaj, rob čo ťa baví, ja sa tu naháňam v trenkách a striekam tu pustina. To znelo strašne divne. Čau!